Čaute ľudia, vítam z tohto videa a v tomto videu budeme natáčať takú challenge v podstate. A to je vlastne, že musíme kopnúť loptu. Hej. Ale čo by som sa najprv predtým ako začneme, je, že sme vlastne na štadióne. No už. A musíme, ešte niečo, musíte dať odber a like a koment, inak vybuchnete. Takže budeme musieť streliť loptu z hocikade po 11, takto. Budeme musieť ísť proste takto. Budem musieť hitnúť crossbar, takto. Budeme musieť hitnúť crossbar takto. Ale bude sa musieť vrátiť vo vzduchu, ešte keď bude letieť do toho crossbara, tak budeme musieť dovtedy takto kopnúť. S tým, že ten druhý bude v bráne a bude chytať. A vlastne nemôže od toho crossbara, ak sa hitne tá lopta, nemôže padnúť na zem. Nám prekážalo. Úplne zavadzala v celej bráne, dobre. Takže tak, máme každý, neviem koľko pokusov, ale tomu, kto sa to podarí prvému, tak to bude frajer. Dobre, myslím si, že môžeme začať. Yes. Tak môžeme začať. Damian Grr. Dobre, takže môžeme ísť na to. A myslím si, že Samo môže ísť prvý. Samozrejme. Ale kopať. Ja, je dobre. Môžeš ísť na prvý pokus. Po 5 pokusoch budeme chodiť. OK. Alebo po troch. Lebo to bude také lepšie. Nahraj. Bum! A teraz gól. Samo kope. Ale nestíha. Ale dal som aspoň crossbar. Ale nestíhal. Dobre. Idem ja. Pán strel. Bum. Šakal. Dobre. Môžem ísť na to. To bolo close ku crossbaru. Kamo! Ale hitol crossbar. Crossbar som dal, ale nevrátilo sa mi to naspäť vôbec, takže... Dobre, nič som nepovedal. Damian Grr. A ideme na druhé kolo. Teraz dám gól ako prvý, samozrejme. Tretí pokus. Oh. Idem na to. Je to hard? Teraz najlepší hráč prichádza. Dobre. No jasné. Už len ty. Bum! Bože. Si veríš? Dobre. Bože. Dobre. Sa zlakol. Jaká tak? To je technika. Bum. Ne! Ešte to už pôjde naspäť. To bolo moc. Nedáš. To bolo close! Poď.
Jajzel! Oh. Ale vieš čo bolo? Čo? Odzeme. Ja vlastne. To neviem, či dáme vôbec nejaký. Ak to budeš moc ťažké, ježiš, tak to dám, že sa môže. Pum. Ešte 2 kola, ak to nedáme, tak potom už môže aj odzeme. Skoro. Úplne. A bum. Kabum. Kabum! Bum. Kabum. Ne. Na nohu. Bum. Dobre. Posledné 3 kopy s tým, že si musí odraziť prst na nohu. Ak to nedám, tak sa môžem odraziť od zeme. Taký istý ako ja. Čiže to sú ešte horšie, ak sa moje penalty. Alebo môžeš aj s tým, že si to neodrazí. Môžeš. Ty kokos. Skoro! Idem na to. Dori. No, stadiaľ strieľaj. Dobre. Fast. Ne! Ty kokos, ale To bolo dobre, to bolo akože... Už som sa spočil. Už si bol v strese. No. Bum. Dobre. Wow. Dobre, to je dobré. Strašne. Kámo! Chleba s makom. Do pi... Nenadávaj, kvôli tebe to budem musieť cenzurovať, to mi zaberie čas. Teraz sa kúkaj, teraz sa dám. Iba tu. Vyzerá to zatiaľ banger. To nebolo až ďaleko od toho zrovna tých debilkov. Wow. Som ten crossbar naslinil. Kámo, ale preč! Kopaj. Ne! Dobre. Kámo! Kámo! Poďme! Nie! Yes! Ty vole! Obidva sme mali dobré šance. Sakra! Co to za kopu? Ja som... Ja to si mohol mať v pohode. Musel som si to dať do nôh. Som mal konečne dobrý pokus a Ty to dosere. hovno z toho. Kamo, ale to sa nedá. Bum! To bolo tiež blízko. Posledný shot. Tiež blízko. Dobre, idem. Ty vole! Bum! Dobre.
Nie, to sa nerata. Čo? Bolo v rane. Ja! Ty vole. Ja! Čo? Čože? Kokos! A to sa dá vole. z prvej. Ty vole. Kámo. Tak, Konečne. ale mám posledné 3 pokusy a Dobre, možno však vyhrám dá. ešte. Kámo, to bolo dobre. A strašná zábava. Kámo, to bolo dosť zábavné. Zábavný tričot. To bolo šťastie. Ne! Posledný pokus. The last one. Jak toto dá, tak mu musíte dať odber. Ešte raz jednou. Tento trickshot si toto celé video vyhrala samo zase. S veľkým iba šťastím, lebo A ja už ma ide žiť. ja som bol najbližšie, lebo ja som to mal z prvej a bol som veľmi blízko. Ale bohužiaľ som to vyhral. A to znamená, že si môžeme niečo užiť. A späť aj potom, že bum a dobraný aj ja iba, že. Dobre, čaute. Počkaj. Máš dobu. Čakaj, chcem ti skúsiť. Pozor s tým mobilom ešte. Chcem ti skúsiť. Poď sem. Dáš ho tam? Môžeš len na to dosáhnu. Počkaj, ja ho mám. Tak ešte vám idem ukázať, že také pekné prostredie tu mám. Aha. Už to je zapakované. Teraz ukážem. Tak to zvihnem a idem na to. Ešte niečo vám ukážem. Pozerajte. A ešte jeden shot a hneď stranu ide západ slnka. Ty